Prišli sme sa pozrieť na projekt, kde stále pokračujú ešte stavebné práce a do ktorých sme osadzali okná Kunai Minimal. Tieto okná sú špecifické tým, že sú naozaj minimalistické a majú veľmi čistý dizajn, ale veľmi dobré teplnoizolačné vlastnosti. Poďme sa na to pozrieť. Teraz pokračovali práce vlastne vonkajšie obloženie okien. Hej. Dizajn týchto okien je naozaj minimalistický, krídlo sa skrýva za rám a vlastne vznikajú nám naozaj čisté linie. Je to vhodné nielen pre moderné stavby, aj pre takéto klasické, tradičné stavby, kde naozaj tí tesári sa jednoducho vlastne len pripoja k tomu oknu a nie sú tam žiadne ďalšie rušivé prvky. Tu vidíme dvojkrydlový balkón, bezbariérový. Máme ďalšie okno. V tomto prípade tým, že je to prestrešenie viac ako 2 metre, urobili si drevenú parapetu a vlastne robia dokončovacie práce. Čierne doplnky na týchto oknách sme ladili vlastne kompletne s celkovou stavbou, to znamená krytina, oplechovanie, zábrady a ďalšie prvky. Tu máme zasa vchodové dvere, kde sme dali čierne madlo na celú výšku dverí, v dubovom prevedení. Farba je naozaj veľmi jemná, je to podmorené a táto vrstva, alebo vlastne tento náter je matný a drevo je kartačované, takže do tohto prostredia alebo do tejto typu stavby naozaj veľmi elegantne a veľmi plynulo to prechádza ďalej. Takže zhruba asi toľko o tejto stavbe a prídeme sa isto pozrieť na to, ak to bude dokončené, úplne zrealizované, tak prídeme natočiť ďalšie video. Dovidenia.